Teraz prejdeme k osobnejším otázkam, takže budem rád, ak si odpovede poriadne premyslíte. Dobre? Váš život o 10 rokov. V 80-ke? Aby sa vyhol nudnému dôchodku. Vítajte, vejtie, sme jeden tým. Chopí sa neobvyklej príležitosti. Zrejme budem osobný stážista. Fajn, kde? U Austinovej. V poriadku. Po svete mladých. Nejaký typ nežvojdem. Desiajú ľudia, ktorí nemrkajú. Skúsenosti nestarnú. Nechcete ísť inám? Nechcem, pane. Prepáčte. Robert De Niro a Anne Hathaway. Vlámeme sa k vašej mame a ukradneme počítač. Žartujete? To je geniálne. Vo výbornej komédii. Najlepšia vec tento týždeň. Stážista. V sobotu o 20:30 na Markíze.